Vážení a milí spoluobčania, ešte v nás doznievajú pocity z nedávno prežitých vianočných sviatkov. A práve pred niekoľkými sekundami si podali ruky starý rok s novým. Symbolicky sa lúčime so starým rokom, ktorý bol pre mnohých šťastný, mnohým ubral zo zdravia alebo niekoho blízkeho. Začína sa nový rok. Dávame si nové predsavzatia, máme nové plány, nové sny. Všetko prežité v starom roku budú už len spomienky. Keď sme si na sklonku roku 2021 želali, aby skončila pandémia, nikoho ani nenapadlo, že ten nadchádzajúci rok môže byť ešte horší. Práve ten skončený rok, rok 2022, bol poznačený vojnou na Ukrajine, ktorá sa začala 24. februára a spustila vlnu sťahovania obyvateľov Ukrajiny. Naša obec patrí k tým, ktorí podali pomocnú ruku. Na ubytovni sme vyčlenili celé vrchné poschodie, prevažne ženám s deťmi. Zo začiatku ich bolo 50. Nemali sme žiadne informácie, všetko sme robili, ako sa vraví, na kolene a improvizovali sme. Do pomoci týmto ľuďom sa zapojili občania z našej obce, z blízkeho okolia, ale aj všetky spolky pôsobiace v našej obci. Nosili sa potraviny, oblečenie, kozmetika, hračky a každú sobotu členovia spolkov pripravovali jedlo. Po niekoľkých týždňoch sa ukrajinskí spoluobčania osamostatnili, upratujú a varia si sami. Dnes ich zostalo u nás 32. Aj ukrajinské deti sa začali začlenovať medzi naše, začali navštevovať základnú aj materskú školu a ich maminy si hľadali prácu. Niektoré v blízkom okolí, ale niektoré v našej obci pomáhali pri zahradníckych prácach. Vojna na Ukrajine zasiahla do všetkých oblastí nášho života. Najviac však s tým súvisiace zdražovanie. Našej obce sa dotklo zdražovanie hlavne pri investičných akciách. Cena materiálov bola v priemere oproti roku 2021 vyššia o 30 až 40 %. Firmy, ktoré vysúťažili zákazky, požadovali od obce navýšenie, pretože za tie ceny nedokázali zákazku zrealizovať. S jednou firmou sme ukončili zmluvu a jedna odstúpila od zákazky sama. Vnútorné priestory hasičskej zbrojnice sú už zväčša dokončené. Chýbajú ešte protipožiarne dvere, podlaha a pár drobných nedorobkov. V tomto roku by sme ju chceli dokončiť vrátane fasády a vonkajších priestorov. Členovia dobrovoľného hasičského zboru obce sa dohodli, že do zbrojnice sa budú kvôli výjazdom sťahovať až po rekonštrukcii ulice Šidunky. Toho času prebieha verejné obstarávanie na dodávateľa prác Šidunky, Krátke pole, ktoré bolo vypísané ešte v septembri 2022 a pre množstvo otázok bol termín dvakrát predlžený a súťaž by mala byť ukončená v januári. Oddychová zóna na Mline už dostáva svoje kontúry a jej priestory budú môcť občania využívať aj na grilovačky. Zrekonštruovali sa dve garáže na ubytovni, ktoré boli poškodené požiarom. Opravili sa garáže pri budove bývalých chladiacich veží. Zrealizovala sa preložka teplofikácie, ktorá bola pod umelým ihriskom. Opravujú sa vstupné priestory na štadión, aby sme ich mohli skolaudovať a pripraviť na prenájom. Realizuje sa multifunkčné ihrisko, taktiež altánok v škole. Veľké finančné prostriedky si vyžadujú opravy bytov. V škole sa opravila strecha, na kopaniciach sa buduje kanalizácia. Dokončili sa chodníky na Orechovej ulici a podobne.
Koncom októbra sa konali voľby do samosprávnych krajov a komunálne voľby, v ktorých som už po štvrtý krát získala vašu dôveru. Dovoľte mi, aby som sa v mene svojom, ale aj v mene novozvolených poslancov poďakovala za prejavenú dôveru a verím, že aj podľa doterajšieho prístupu poslancov môžem povedať, že budeme robiť všetko pre zlepšenie života občanov našej obci. Do nového roka vstupujeme s mnohými predsavzatiami, no uvidíme, ako sa budú vyvíjať ceny energií, materiálov a ako to ovplyvní našu obec. Najväčšia investícia, ktorá nás čaká, je dobudovanie šidúnok a krátkeho pola, postupné dobudovanie kopaníc, dokončovanie chodníkov na Dubovej ulice, vybudovanie pamtreku, rozšírenie priestorov posilňovne, ktorá je pre veľký záujem cvičencov už malá, ukončenie multifunkčného ihriska a altánku v škole. Obecný úrad čaká sťahovanie do budovy bývalých chladiacich veží, aby sme stihli termín otvorenia škôlky 1. september 2023. Postupne presťahujeme aj poštu, pretože terajšia budova potrebuje rekonštrukciu. Ako ste si všimli, už opadáva omietka a vyskytujú sa poruchy aj na kanalizácii. Po rekonštrukcii plánujeme budovu dať základnej umeleckej škole. Ku koncu roka by sme chceli vyhlásiť súťaž na rekonštrukciu ulice Jaslovskej a pôvodnej Orechovej. S novou ulicou je to horšie, pretože niektorí vlastníci pozemkov majú svoje pozemky až po jestvujúcu cestu a nesúhlasia s ich predajom obci. Keďže chceme vymieňať rozvody vody, rozvody elektriky dať do zeme a vybudovať chodníky, nemôžeme to urobiť dovtedy, kým nebudú pozemky v majetku obce. Prvý deň roku 2023 nie je len dňom nového roka, ale aj dňom, kedy si pripomíname 30. výročie vzniku samostatnej Slovenskej republiky. No rok, do ktorého práve vstupujeme, nebude ľahký. Vytráca sa pocit istoty, stability, bezpečia. Máme strach, čo nás čaká, no nesmieme dovoliť, aby bol tento strach prekonávaný hnevom a nenávisťou. Dajme najavo, že slušnosť nie je slabosť. Rozdávajme okolo seba dobrú náladu, usilujme sa prekonať zlo, predchádzajme nedorozumeniam, rešpektujme a vážme si ľudí. Snažme sa pomáhať jeden druhému a byť aktívnymi občanmi a cenme si to, čo má naozaj hodnotu. Zdravie, rodinu, priateľov. Vážim si ochotu a snahu každého, kto chce pomôcť a preto chcem poďakovať všetkým podnikateľom pôsobiacim v našej obci, všetkým združeniam, organizáciám a spolkom, vedeniu a učiteľom základnej a materskej školy, vedeniu a učiteľom základnej umeleckej školy, vedeniu a zamestnancom zariadenia pre seniorov Bohunka, farskému úradu, športovcom za vzornú reprezentáciu našej obce, terajším, ale aj končiacim poslancom obecného zastupiteľstva, zamestnancom obce, ale predovšetkým vám všetkým. Vážení spoluobčania, v prichádzajúcom novom roku 2023 vám prajem veľa trpezlivosti, sily a šťastia v každodennom živote. Želám vám hlavne pevné zdravie, pokoj, pohodu a spokojnosť vo vašich rodinách. Nech máte radosť z vašich najbližších. Nech sa tešíte z každého dňa prežitého s nimi. Nech sa vám v práci darí. Nech si chránite to,
čo má v našom živote naozajstnú hodnotu. Nech spomínate aj na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Nech je pre vás rok 2023 rokom radosti, šťastia, pokoja a úspechov v osobnom, ale aj pracovnom živote. Prežite ho hlavne v zdraví.